Vítame divákov zápasu Paladins proti Rybarom. Je to tretí zápas série o zotrvanie v LHL, o 5. miesto. Sme v 3. minúte do konca a v 3. tretine. No a Paladins sa práve ubránili presilovke Rybarom. To je obrovská šanca a je to gól! A je to gól, ktorý sietil hráč s číslom. Vôbec ho nevidíme. Bol to Honza Štolc? Samozrejme, Honza Štolc, kanonier, ktorý si tam počkal na tú prihrávku a hneď ako vylúčený hráč naskočil, tak Paladins prečíslili Rybárov v ich obrannom pásme a vyhrávajú 3-1. Takto mám veľkú radosť ako organizátor, ktorý zostal doma zo zdravotných dôvodov. Takže už to iba udržať, chlapci. Ale idú vo veľkej rýchlosti. Výborná prihrávka. A dostávajú, inkasujú Paladins gól. Jindřich Berka dostal do teplomeru, ale to bolo naozaj obrovské nasadenie Rybárov. Prenesenie na druhú stranu. Tak to je veľká škoda a ešte teda bude dramatizácia. Rybári si nechcú nechať ujsť ten koniec zápasu, pretože skutočne v sezóne v základnej časti mali skutočne navrch, čo sa týka bodov. Paladins nevyhrali jediný zápas a podarilo sa im to vlastne až v post-season. Paladins nastupujú dneska s dobrým tímom, majú veľmi silnú obranu. Rybári nastupujú s tímom nie úplne najsilnejším, no vedia postaviť aj o niečo silnejší tím. No takže nevšimli sme si teda, ktorý hráč z Rybárov sietil gól. No a teraz krásne Jindřich Berka zachraňuje, ukludňuje situáciu. Pristavíme sa ešte k Honzovi Štolcovi, ten má 9 zápasov a 10 bodov, toto už je 11. bod v súťaži. Tak budeme sa teraz spoliehať na týchto kanonierov, aby udržali toto tesné vedenie. Veronika Žďanská zachytáva na červenej čiare, posiela puk do obranného pásma. Rybári teraz kontrolujú puk, nechcú si ho nechať zobrať. Hráč s číslom 45, tuším, prebrusil všetkých a nahadzuje na Jindřicha Berku. Tam si výborne klidil prostor a Michal Boháč trošku sily dal do zákroku. No, bude to ešte veľmi ťažká minúta a pol, ktorá už ide teraz na hrubý čas. Nie, je to teda na čistý čas. No a vyzerá, že Šimon Kalík ide už na striedačku a toto bude teda powerplay. Rád by som dal do toho väčšie nasadenie, ale nedovolí mi to hlas. Okamžite z hadzovania sa snažili Rybári. Vystreliť. No a teraz Michal Dvořáček vyhadzuje a tam to ide dokorčulovať. Jeden z Paladín, zase je to Maťo Marko. Teraz naozaj vidno to nasadenie tých hráčov, už snažia sa posielať tie puky čo najrýchlejšie smerom k superovej bránke. Ukludníme teraz situáciu. Honza Rada iba vyhadzuje, už naozaj sa budú snažiť iba betónovať Paladins. Čo im zostáva? Teraz výborne zdvojili aj strojili hráča, ktorý sa sám púšťal za bránku. A bude to zakázané. Uvoľníme 26 sekúnd.
tam sa rybárskej striedačke niečo nepáči. Áno, bude to teda samozrejme tá časomiera, ktorá beží, ale určite fanúšikovia, mimochodom fanúšikovia v rekordnom počte, ak správne počítame, okolo 13-14. No čo teraz rozhodca urobí, to všetci sme naozaj zvedaví, pretože to bolo trošku nefér voči rybárom, ak by naozaj nedostali tých niekoľko sekúnd. Na druhú stranu už sa nám blíži 11. hodina, je to... No ale hrať vlastne ľad je až do 11:15. Určite si to rozhodca asi na stopkách ešte spočíta a sme zvedaví teda, koľko dostanú. Zatiaľ tam ideme iba 6 sekúnd a hneď z vádzovania ohrozili rybári Berku a ten spoľahlivo chytá. Tak toto je veľké prekvapenie celej súťaže, dá sa povedať, pretože Paladins ku koncu ligy dostávajú rybárov na lopatu, vyhrávajú druhý zápas, vedú túto sériu 2-1 a už sa tam všetci zbiehajú okolo Jindřicha Berku, skákajú na seba. Tak to je famózny úspech a rybári veľmi kvalitný, srdnatý výkon až do konca. Určite rybárom prajeme veľa síl, aby predýchali túto výhru, pretože je to náš spriateľený tým, ale nedá nám to nezagratulovať chlapcom, ktorí bez svojho kapitána, ktorý som ja, toto víťazstvo si naozaj zaslúžili. Chlapci, ďakujeme.